tomto videu vám skúsim ukázať, ako používam Notebook LM. Toto je tá adresa, na ktorej ho nájdete. Na prípravu materiálov na učenie pre nášho syna. Mám tu už prichystané pre neho nejaké veci, ktoré sa v poslednej dobe učil na písomky. Tak keď si napríklad rozklikneme túto tému z chémie, tak tu sa proste popridávali PDF-ka, naskenované učebnice a zošita. To sa dá takto otvoriť, normálne proste naskenovaná učebnica len. Cez mobil som to skenoval cez Google Drive. A tuto je kúsok zošita naskenovaného s poznámkami. Všetko je to k tej jednej téme, z ktorej sa má učiť na tú písomku. A tuto v tomto hlavnom chatovacom okne sa môže pýtať normálne umelej inteligencie na to, čo ho zaujíma ohľadom toho učiva, a ona mu teraz odpovedá nie z toho, čo vie tá umelá inteligencia, ale z toho, čo je tuto v tých materiáloch naskenovaných, priložených k tomuto celému projektu. A toto ale nie je, to chatovacie rozhranie nie je tá najdôležitejšia časť tuto, ale tuto vpravo. Tu sú také predpripravené rôzne typy materiálu, ktoré dokáže vyprodukovať na základe tuto tých zdrojov nahratých. A najviac sa nám osvedčili tuto tie. Je to, že študijná príručka, kde je vlastne súhrn učiva, najdôležitejšie veci, ktoré musí vedieť. Potom sú tu nejaké otázky, k ním odpovede, vysvetlenia, a potom sú tu také témy na eseje alebo nejaké zamyslenie a samostatné rozprávanie o tom. K tomu nie sú odpovede, ale keď napríklad o nejakej téme nevie rozprávať, tak si to len skopíruje sem a tu dopíše, že neviem nič povedať k tejto téme. Vypíš mi, prosím, nejaké informácie k tomu. A po chvíľke mu tu vypíše, čo sa toho týka, čo by mal o tom vedieť povedať, keď by sa ho učiteľka spýtala tuto na tú tému, tak toto zhruba by mal vedieť povedať. A na konci je len nejaký slovník pojmov z toho učiva. To je, že študijná príručka. Potom je tu takéto, že slajdy. To vygeneruje s celkom peknými obrázkami. Je to také názorné, plné obrázkov, sú tam dôležité veci a niekomu sa dobre aj z takéhoto učí, zo slajdov. Potom je tu na spodu je, že podcast. To keď pustím, neviem, či budete počuť ten zvuk, či sa to nahráva. Chémie je to vlastne niečo úplne iné. Je to v podstate obrovská zamrznutá batéria. Skrátka je to podcast, kde sa dvaja ľudia rozprávajú o tej téme, o tom učive. Keď som dal vygenerovať ten podcast, tak som do toho generátora napísal, že potrebujem, aby som sa naučil na písomku v 7. ročníku z chémie a aby ma ten podcast na ňu dokázal pripraviť. Tak pre toho, kto sa učí dobre z takéhoto zvukového, tak to môže byť celkom fajn. No a nakoniec sú tu takéto, že kvíz a kartičky. V tomto kvíze je 25 otázok, ABCD možností, normálne odpovedá, na konci mu to vypíše, že ktoré vedel, ktoré nevedel, vlastne už počas toho, teraz som len tak strelil niečo a nebolo to správne, napísalo mi, že prečo to nie je správne a prečo je táto správna odpoveď správna. Takže takto si to postupne môžem prechádzať a na konci mi vyhodnotí, že koľko som mal správne z tých celkových 25 otázok. A potom je tu ešte dobrá vec, tieto kartičky učebné a
toto mal už syn spravené, mal 12 z 19 mal správne a teraz si tu môže dať znovu tie isté kartičky, alebo iba tie, ktoré mu nešli, ktoré neodpovedal správne, alebo všetky. Ja dám teraz všetky, ich tu 80 dokopy vygenerovaných. A vždy je tu niečo, na čo má on akože v duchu odpovedať a potom si pozrie odpoveď, tu on ťukne do tej kartičky, sa mu to zobrazí, tá správna odpoveď. A keď nepovedal v duchu správne, tak si tu dá krížik. Keď povedal správne, dá si túto fajčku. A môže si dať aj toto explain. A tomu zase tuto v tom hlavnom okne vygeneruje niečo relevantné tuto k tomu, aby ho to akože doučilo, to, čo nevedel. Takže toto keď si prečíta, tak už by mal chápať, prečo je toto tá správna odpoveď na tamtú otázku. Takže dajme tomu, že som nevedel a takto si prejdem tých 80 kartičiek a na konci mi dá zase vyhodnotenie a môžem si vybrať, že idem znovu robiť tie kartičky, ale už len tie, ktoré som nevedel. Takže to je vlastne všetko. Aha, ešte dôležitá vec. Môžeme ešte prejsť, ako sa vytvára to vlastne od nuly. Tuto si dám vytvoriť nový tento notebook. Ja si to nahrávam na Google Drive, tie naskenované PDF-ka, takže tuto mám zrovna toto zlučovanie, horenie a zošit. To je z tej chémie. Pridám to tam, on to chvíľku bude spracovávať a keď to spracuje, už to je, teraz tu môžem dať vygenerovať, začneme týmto v tomto reports, study guide, vygeneruje to v slovenčine a tuto teraz je pre ňoho taký návod, že pre ten systém, pre tú umelú inteligenciu, že čo vlastne od nej chceme. A ja tu väčšinou doplňam ešte, že aby môžeme tu kľudne po slovensky písať. Toto môžeme nechať taký základ a potom môžeme dopísať, ešte doplniť. Potrebujem, aby tam boli všetky relevantné informácie, dôležité informácie, ktoré sa potrebujem naučiť, aby som z písomky dostal aspoň 2. V 7. ročníku ešte doplním. Dostal aspoň 2. Tak, hotovo. Dáme vygenerovať. A už sa generuje tuto ten jeden report. Ďalej dáme quiz. Väčšinou tu dávam radšej, že viac otázok a strednú náročnosť. To by malo byť všetko vygenerovať. Učiace kartičky, to isté dám viac. Stredne ťažké vygenerovať. Potom je tu tieto slajdy a tuto tieto detailné a doplním tu, že pomôž mi prosím naučiť sa na písomku z tohto učiva v 7. ročníku ZŠ. A to vygenerovať. A ešte som neukázal, tu je aj takéto, že mind map, to je tiež celkom fajn. To zo všetkých pojmov, ktoré sú v tom učive, vytvorí, už to aj je vytvorené, vytvorí takúto mapu pojmov, ktorá sa dá takto rozklikávať a všetky tieto pojmy, ktoré sú tu, si môžem aj kliknúť. Napríklad
hrdzavenie železa. Chcem vedieť niečo viac o tom, si na to ťuknem a tuto mi teraz vypíše relevantné veci k tomu. A tu sa vrátim späť do toho a ostatné sa postupne dogenerujú. Takže to je vlastne už všetko aj s konkrétnym návodom, ako sa to dá používať a vytvárať. Je to celé zadarmo, to je dôležité. Stačí na to Google účet. Je tam nejaké obmedzenie asi na počet tých notebookov, tých projektov, ktoré tam môžu byť vytvorené, ale pravdepodobne potom stačí len tie staršie vyhadzovať, povymazávať a stále sa to dá používať ďalej. Tak to je všetko.